Ahoj, ahoj, ja som Sergej a dneska vás vítam u takého dneskajšieho videa. Dneska si zahrajeme Minewar alebo Minerwar. Je to vlastne spočíva sa v tom, že to je 1.9+, takže je to zase zlé. Prvé, čo si dáme, je dáme si Jungle, však tam ideme. Vlastne tá hra spočíva v tom, že máte také, dá sa povedať, že úlohy, ktoré musíte splniť, buď nemôžete vstúpiť do lavy, alebo ja neviem. A proste také veci musíte furt robiť a proste musíte vyhrať a vlastne o tom je Minewar. Neviem, trošku sa mi seká večko, takže trošku vidíte, že hneď zastavujem. Vidíte, ja sa vždycky snažím, aby som nezastavoval. Ako je to dobrá hra minihra je to super. Dúfam, že za sekundu budem aspoň niečo rozumieť. Minewar by Cubecraft. Takže hráme na play.cubecraft. Do instrukce. Mikro. A Ježišmaria, toto neznačam, toto. A že ten čas do kokosa, to čo je, kamo, to ja som nestihol, ale keby ste vedeli, tak 11 hra. A to nikto nedokázal. Ježišmaria, to nikto nedokázal. Poď, podajme krávičku, podajme mamičku. Nie! Jo, dal som to. Do keľu, ja som to nedal. To čo je, ty kokos? Počkaj, ja mám stavať, aha, do keľu. Poď. Yes. Juky, super. Máme aspoň jeden bod, takže ten nás aspoň zachráni. Nie, bože, týchto pakov sme zachrániť, no. Super. Mám aspoň jeden nugget, potrebujem. 11 nuggetov! Poď, nie no! Jo, mám to, yes. Super, ako fakt super, ako je to úžasné. Minewar je úžasná minihra, takže neviem, pozrela, 11, nie? 11, mám to, yes. Má som aspoň matiku, no, aspoň. Ježišmaria, kokos, to čo? Ja to poznám, no, toto je strašne nič. To je na nič toto. Ale hrám to na 1.10, takže mám čo robiť, lebo na 1.9 to vôbec nejde. Čo mám robiť? I am the block. Ježiš. Nie, boha, ja som tam už išiel. Bože. Toto je blbé. Ježiši. Dám to. Musíme aspoň stáť, ako... dobre. 2000 skoro blokov, kamoši. A dal som to, čo je podstatné. Počkaj, kill. Aha, takže ho máme len zabiť, hej. Vypadni! Že on má diamantový meč? Vypadni! On má diamantovú sekerku, poď! Ty myslím si... dobre, yes. Yes, sme v top 5, takže... 1. Yes or no. Yes. Jo, mám to yes. Oh no. Fly to the moon. Poď. Nie, poď. Dáme to. Yes. Dali sme to. Super. Fakt ako úžasné. Opa. Mali sme zasraný. Vypadni. Nie, on ma dal dole. Do keľu ty malý zmrďak. Zase speed up. Lahučké. Tulipán, máme to. Že jo. Jo! Tu je Minewarek, ktorý hrá prvýkrát. Go do hill! Poď! Nie?
Malý zasraný zmrďak. Poď. Nie! Poď! Skakaj! Jo, nie! Vyhodal som to, yes! Áno, konečne. Bože. Že nemôžem zomrieť, že jo. Keby som tak vedel používať hento, že? No super. Teraz ma všetci... Kto je tretí? Boss game. Čo to je? Dobre, Diamond Sword Arch. Toto je už posledná? Tak toto je posledná. Tak toto je posledné, kamo. Kamaráti moji. Potrebujeme toto. Yes. Dal som ho dole. Ne, prosím, nevybuchuj. Nevybuchuj, seriej. A tak ako dali sme to, no ako... To dobre, no. Ako dobrá minihra toto. Fakt, ako pre zábavu je dosť dobrá. Tam musíme tohto dávať. On avkuje. Takže, bum. No tak ako super. Máme čo najviac skillov dať, no tak asi to sa nám nepovedie. Chlapci, tak toto sa mi úplne seka, chlapci moji, ako, ale nejdeme ho zabiť. Keď budem mať sukis, tak toto fakt neuveriteľné, ale kúkajte na ňo, kúkajte na tú sračku tu na čo je, kúkajte na ňo, kúkajte, to musíme zabiť. Musíme zabiť túto sračičku. Sračičku musíme zabiť, yes. Baby, wow. To nechcel kopírať, že? It's a wet sofa. Damn sunnies. Is mother. Toto čo? Ciukis. Máme ciukis inak, potom 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A je to v riti. To úplne na nič, je to na nič. Poď, ideme ho zničiť, na toho, ideme. Poď, ja utekam. No dobre, failed. Nevadí. Sme boli v top 5, takže čo je dosť výnimočné, pretože prvá hra top 5, tak, neviem. Dosť ťažké inak, dosť ťažká minihra. Proste je to o tom, aby ste sa snažili. No tak dúfam, že sa vám tento let's play na hru Minecraft páčil. Ak áno, tak nezabudnite dať like, odber, subscribe. A my sa uvidíme u ďalšej hry z Minecraftu minihier alebo z iných hier z let's playu. A môžete čakať ďalšie video. Ahoj!